Na čo si dať pozor pred presťahovaním? Najväčší pozor si treba dať, že sa do tohto lifestylu zamilujete a začnete žiť oveľa viac pozitívny život. Vy sa pýtate, ja odpovedám. Povedal by som, že najväčší rozdiel je v životnom tempe. V Španielsku dokáže spomaliť, dni trvajú dlhšie, vie si ich lepšie užiť, ľudia sú tu pozitívni, viac uvoľnení a počasie ti extrémne zmení pohľad na každodenný život a fungovanie hlavy. A príde mi, odkedy bývam v Španielsku, trávim oveľa viac času vonku. Či už to je normálna prechádzka, alebo čas strávený na pláži, alebo iba tak si sadnúť do podniku. Táto odpoveď je veľmi subjektívna a záleží ako žiješ, ale ceny služieb sú dosť podobné ako na Slovensku, čo sa týka permanentky do gymu, lístok na autobus, paušál za telefón. A čo sa týka potravín, tak sú lacnejšie ako na Slovensku. A ak už vlastníš nejakú nehnuteľnosť, tak náklady sa mesačne pohybujú okolo 200 až 400 eur. Čiže dá sa tu úplne v pohode žiť komfortný život a ak si myslel, že musíš byť nejaký multimilionár, tak nie je to tak. Áno, dá sa. Ja osobne ešte stále neviem plynule po španielsky a uprednostňujem angličtinu. Dosť často ju používam a až v tom prípade, keď ten človek nevie po anglicky, tak prepnem do španielčiny. Ale španielčina ti otvorí dvere, miestni to oveľa viac ocenia a aj tá ochota Španielov bude oveľa vyššia. Ale samozrejme na začiatok sa dá aj bez nej, je tu aj veľa zahraničných, čiže dá sa tu v pohode komunikovať v angličtine, ale samozrejme bolo by dobre mať aspoň nejaké základy, napríklad dos cervezas por favor. Že Costa del Sol nie je iba jedno miesto. Treba si dávať pozor pri výbere lokality. Má viac ako 150 km a každé to miesto ponúka niečo iné. Má iný charakter, či už je to luxus alebo pokoj. Preto si to treba prísť vyskúšať, vidieť na vlastné oči a zvoliť si, čo je vhodné priamo pre teba. Úprimne, kúpa. Prenájom tu nie je lacný. 800 až 1400 eur mesačne za byt. V lete sú tie ceny niekoľkonásobne vyššie a v niektorých prípadoch, ak máš dlhodobý prenájom, tak ťa domáci dokážu vysťahovať a ponúknuť to ubytovanie turistom za oveľa vyššiu cenu. Čiže lepšie tie peniaze dať dokupy, cena nehnuteľnosti tu rastie 8 až 10% ročne a ak tu nie si, vieš to dať prenajímať. Ak premýšľaš nad životom na Costa del Sol, napíš mi, odpovedám osobne. Ak ťa zaujíma, ako prebieha celý proces kúpy nehnuteľnosti, zostaň naladený, niečo pre teba mám.